veľké som ešte nebola, takže je to pre mňa nová skúsenosť. Nákupné maniačky sú už taká slovenská modná kultová záležitosť. Ako ja moc veľmi tie trendy akože neriešim. Toto nejde k ničomu, ani k tebe, ani k ničomu. To vyzerá ako vrece na zemiaky. Originalita podľa mňa vyzerá úplne inak a bohužiaľ sme tu v modnej show. No neboli ste originálne ani jedna. Možno som to aj čakala, že by si tam začali sa s kadolkami nejako byť, ale preboha. Nákupné maniačky. Dnes o 16:30 na Jojke.